Dáme šampanské, všetci sa tešíme z tohto úžasného dňa, ale za celý tým, týždeň, ďakujem, že sme tu mohli byť a budúci rok ideme na finále, určite. Martin, počas sezóny si podal, dá sa povedať, heroické výkony, častokrát si bol čarodejník v bráne. Čo by si odporúčil iným brankárom, ako dosiahnuť takýto skvelý výkon? Určite kúsok šťastička, ako ku každému brankárovi chýba, treba si postaviť žrde, tak ako... Je to zvykom a ja si myslím, je to všetko psychika a treba si veriť a treba mať aj tú tímovosť. Bez toho tímu, ktorý je tu za mnou, by som to nedokázal, takže veľká vďaka im. Keď si mal ešte zhodnotiť nejaké celé účinkovanie tímu týždeň v Business League, bolo úspešné, neúspešné, tvoje nejaké záverečné hodnotenie? Myslím si, že určite sme toto nečakali a sme radi, že sme mohli byť tu a že sme vyhrali tento pohár, lebo tento pohár patrí nielen nám, ale aj všetkým čitateľom Vodka týždeň a o rok, respektíve o pol roka sa tu vidíme znovu a ako som vravel, ideme na titul, takže túto nech si páni na nás dajú pozor a budem sa snažiť podávať ešte heroické výkony, ako to bolo teraz, čiže... Tak ja teda gratulujem k tretiemu miestu a ďakujem ti za rozhovor. Super, ďakujem.